My riešime problémy a na každý problém máme 100 riešení. Sú ľudia, čo na každé riešenie majú problém, no s nami nebudeš mať žiadny problém. Nenecháme ťa spadnúť, sme tu vždy pri tebe. Keď sa niečo láme, my to držíme v sebe. Keď sa niečo pokazí, my to spravíme. Neriešime výhovorky, ideme rovno vpred. Niekto sa tu tvári, že nič nejde, všetko zlé, my dáme na stôl napady a vyriešime aj to, čo nejde. Niekto hľadá bariéry, my hľadáme cestu. Niekto rieši chaos, my zapneme mozog. V hlave máme plán, aj plán B, aj plán C, aj keď to praskne, my to držíme v jednej ruke. My riešime problémy a na každý problém máme 100 riešení. Sú ľudia, čo na každé riešenie majú problém, no s nami nebudeš mať žiadny problém. Nenecháme ťa spadnúť, sme tu vždy pri tebe. Keď sa niečo láme, my to držíme v sebe. Keď druhí hľadajú dôvody, prečo to nejde, my hľadáme spôsoby, aby to vyšlo všade, všade. Keď niekto povie nedá sa, my ideme a spravíme, aby každý videl, že keď chceš, tak to dáš, len začni s nami. Problémy sú výzvy, čo nás tlačia dopredu. Každé riešenie má kľúč, my ho nájdeme bez ohľadu. A keď niekto šíri stres a chaos do každej strany, my ostávame pokojní, riešitelia pripravení. My riešime problémy a na každý problém máme 100 riešení. Sú ľudia, čo na každé riešenie majú problém, no s nami nebudeš mať žiadny problém. Nenecháme ťa spadnúť, sme tu vždy pri tebe. Keď sa niečo láme,